Change for Slovakia je komunitou ľudí, ktorí v rôznych oblastiach veľa dokázali, no cítia, že pre Slovensko môžu urobiť viac. Chcú prispieť k zmene školstva, pretože od kvality vzdelania závisí budúcnosť krajiny. Preto pridávajú svoje meno, skúsenosti a symbolické 1% príjmu na zapojenie ďalšieho mladého lídra do školstva prostredníctvom programu Teach for Slovakia. Vždy môžem urobiť viac. Aj vy môžete urobiť viac. Pridajte sa do komunity Change for Slovakia. Spoločne môžeme prispieť k zlepšeniu školstva na Slovensku, aby raz všetky deti mali šancu v živote uspieť.